Takže nie som ani ja Superman. Nakoniec, keď som ráno stál P30, tak som si povedal, to nepôjde. Tá cesta ma zmohla včera. Akože 13 hodín šoférovať je asi dosť. Čiže, čo teraz? Teraz si dám rýchlu sprchu, že som sa nejako spotil v aute. Nejaký som celý zaparený. Tak sa rýchlo ovlažím, no a idem do Glacier Parku. Kľudne si to potočím, dám si dneska taký jednoduchší hajčík. A zajtra ráno pôjdem na hike, lebo až do 3. otvárajú brány, teda brány festivalu, čiže to stíham v pohode. Takže taký je môj plán na dnes. Inak by sa nemal čo robiť, či sa budem motať po Whitefishi a míňať peniaze, čo by som určite míňal na blbosti zase, tak to aspoň 2 dní budem v Glacier Parku. Dobre, to je update, idem si vypratať auto trošku, lebo ten včerajší bordel, strašné. Dobre, ja. Dopapkám si zmrzku a môžem ísť. Oh shit, kúsky čokolády. Môj bear spray je po záruke. Som si kúpil americký bear spray. A kanadský je raz taký veľký. Teda majú aj malé veľkosti, ale mám ten, čo je určený na grizzlych, tak ten je raz taký veľký. A myslím si, že tým, že je väčší, tak bude väčší tlak a dlhšie striekať. Ale zase nikdy nevieš, Američania sú, možno to nie je úplne legálne, čo predávajú a možno je to fakt, že zbraň. Dobre, takže toto je evidentne jeden z dôvodov, prečo zajtra ráno musím ísť fakt na 6. Neviem ako vy, mňa zápchy dokážu odradiť od úplne, ale úplne všetkého. Ale ježiš. A už som teraz dosť odradený. Kriste páňa. Shit. No, takže takto. Pokúsim sa to zhrnúť. Keď som stál v tej zápche dole pri vstupe do Glacier Parku a videl som tie kopce vzadu, tak si vravím, že ty kokos, tak to bude zápalka, že to bude určite nejakej jedna zlúčenina nejakých kopcov, sú všetky fotky a všetko ostatné naokolo bude bullshit. Tak som si povedal, no nevadí, tak aspoň sa preveziem autom. Vedel som, že veľmi asi nikde nezaparkujem, lebo všetko plné parkoviská, úzka cesta, nikde sa nedá zastaviť. A postupne, ako som sa dostával hlbšie a hlbšie, tak ja neviem skade, lebo ono je to v podstate tak blízko Whitefishu, teda mesta v Montáne, že by to malo byť vidno aj z Whitefishu, ale ono je toto pohorie je tak skryté, ty kokos, že zrazu, ako som sa dostal do toho údolia a otvorili sa tie kopce, tak si vravím, že čo ti jebe, to sa tu kde nabralo a ako je možné, že takéto údolie je proste skryté a zvonku úplne neviditeľné. Ako ostal som v riti. No a teraz druhá vec. Druhá vec je, že vám nič z tej cesty neukážem, pretože tá cesta je tak scénická a neskutočne... Najprv som sa to snažil porovnávať s Rockies, s kanadskými. A vrajím si, že no tak Icefields Parkway, tak akože toto na toho nemá. A potom som išiel ďalej viac a hlbšie a vyššie a vrajím si, ty kokos, tak asi normálne ten Glacier National Park v Montáne asi prekonal v mojich očiach Icefields Parku. Akože nie hory sú krásne, aj tam, to nejde o to, ide skôr o tú dostupnosť, ako blízko si tu tým horám. No ale čo som chcel povedať, zase som trošku odbočil. Chcel som povedať, že zajtra ráno, teda keď mám zajtra čas ešte do 3, tak zajtra ráno budem o 6 nastúpený pred vstupom do parku na aute a celú tú cestu nahrám až zajtra, aby ste to videli, lebo je to neskutočné. Nechcel som dneska nahrávať tie zábery, keď viem, že zajtra to bude krajšie pri východe slnka. Čiže teraz som išiel na taký hike krátky 10-kilometrový. Tak vám aspoň ukážem, ako to vyzerá tu. Tu som vlastne v sedle, asi najvyššie sedlo, kde ide táto cesta, tento park. Tak tu som si vybral taký hike, nech aspoň niečo dneska vidím. A tak je tu krásne.
normálne som v Briti. Ale druhá vec je, že je tu strašne veľa ľudí, to je nevýhoda. Ale to som čakal, možno som to nečakal až v takom množstve, ale tým, že je to tak ľahko dostupné, tak je tu cez tie pík hodiny, je tu aj pík ľudský. Čiže je to tu narvaté, ale to sa snažím ignorovať. Nečakal som, že tu budem sám. Myslím, že zajtra ráno tu bude menej ľudí, čiže to bude viac také romantikuš, viac také divočinejšie. A dobre, a už hovorím veľa a idem pokračovať hajku. Ja. Tento kus, aby ste počkali s ľuďmi, tak tento kus je pre 80% tunak turistov nezdolateľný. A ja fakt nepráňam a ľudia sa pýtali, že tie, čo ešte cestu nešli, či to za to stojí, aby išli ďalej. A tí, čo sa vracali, že nie, že to za to vôbec nestojí, že tam je iba výhľad na jazero a že jazier je tu 1000 všade naokolo. A ja pozerám, že čo? A to je fakt, to je proste 5 metrov po štrku. Keby sa to dalo nejako namodelovať a každému z vás domov poslať model toho, čo sa dostalo, tak by to asi viac dávalo význam. A bolo by to možno aj vtipnejšie. Ale aspoň som sa ja pobavil. Yep. No, takže vybral som sa ešte na druhý hike, Highline Trail, ktorý by mal ísť tak trošku po vrstevnici tohto kopca, čo tu je, s výhľadom do tejto dolinky. A nechcel sa mi ísť ešte dole, keď môžem vidieť, tak toto je celkom dlhý trail, to má 18 km jednou cestou, alebo tam má naspäť, no to je jedno. Každopádne to už je veľa na toto po obede, tak si dajme neviem takých 10 kilákov a bude stačiť. Nech vidím. Takže tak. Juhu! Článok si spasie Lily, uteká na silu, vytlačia z polia, takéto odvarí. Je došlo, beh je taký istý, banda tu krípla. Tam idem. Idem tam.
asi je na čase sa vrátiť, lebo môj excitement, ako sa to povie po slovensky, cítim sa trápne. Vyzerám to, keby som, neviem, slovenské, dobre, to je jedno. Prejel som si z toho, neviem, ako 14-kilometrovú túru a som taký napumpovaný a úplne uchvátený, že by som pokračoval aj ďalších 20 km a najradšej by som išiel aj, neviem, je to tu krásne. Dačo mi to pripomína, ako som už hral, Švajčiarsko, ja to som vravel vo Washingtone, to nevadí. A mi to tak trošku pripomenulo, keď sme s rodičmi, keď sme boli malí a rodičia stále nás brávali vonku na túry a akože iba v dobrom, takom príjemných spomienkach a no neviem, no tak som sa vybral a nevedel som sa zastaviť, ale keď som sa pozrel na hodiny, tak ma celkom zastavili hodinky, pretože som tu a čaká ma a idem, strašne super to vidno, že? Čiže toto, hej, toto celá táto ma čaká dozadu až tam. A keďže to je najbližšie, ja pozrel som sa na hodiny a zistil som, že je 3/4 a že o 7 otvárajú zase registrácie na zajtra. A ja musím prejsť ešte teda tých 7 km, zísť autom hodinu dole a ja ak si nestihnem rezervovať zajtra vstup pre auto na tú 6, tak mňa vyrúti. Fakt ma jebne. Jaj. Sám si to komplikujem, ale verím, že všetky sily sveta sa spoja a ja to dokážem. Ježiš, to je krásne. Pozrite. Krásne. Neviem, čo je krajšie. Či ja, alebo... Ešte jedna vec. Jedna taká zvláštna... Aha. Ježiš, to sú svine. No na mňa skoro vyskočili one. No som sa zlákol malých svišťov. Aha. Kde si? Co je vole? Všetko bolo úplne v poriadku. Až na to, že je divné, že som tu nestretol ani jednu živú nohu na celom tomto traili od začiatku po koniec. Čo je divné na to, koľko je ľudí hore na tom hlavnom parkovisku, ale trail nebol zavretý, trail bol normálne otvorený od hlavnej cesty, žiadne známky toho, že bol zavretý, tak som na nich šiel. Potom, ja neviem, po nejakom 6. kilometri, keď som sa dostal vyššie, začal som prechádzať také snehové pláne a keď som nimi prekračoval, tak som si uvedomil, že ty kokos, že toto sú moje stopy, sú jediné ľudské stopy, čo tady idú. Som si tak povedal, že to je divné, že by tu nikto nebol, kebyže je otvorený, ale potom zase však není zavretý. Čiže mi to celé nejde do hlavy. Čiže neviem. Každopádne je to paráda, že tu nikto není, lebo je to super, cítim sa ako Marťas objeviteľ Zlaté země. Marťas objeviteľ průsmyku přes Glaciera. No tak, ale ak náhodou je tento trail zavretý a niekto tam zabudol dať cedulu, že je zavretý, to by bol celkom problém, keď sa mi tu niečo stane, lebo neviem koľko ľudí by ma tu hľadalo, keďže je zavretý. Ale nemyslím si, že zavretý. A tak taká kuriozitka. Teda, neviem, čo na tom bolo kuriózne, ale som tu sám a tak a blá. Dobre, idem sa ponáhľať. Ľudia. To znamená, že nie som ani retardovaný, ani slepý a ani oni nie sú retardovaní, že by tam nedali cedulu. No tak, tých ľudí, čo som videl, tak som sa čo dozvedel od nich. Mne sa zdalo, že tento trail mi je povedomý s názvom. Pôvodne toto bol hlavný trail, ktorý som chcel ísť, no potom som sa dočítal, že bol zavretý. A potom som na to úplne zabudol, prešli týždne, mesiace, dostal som sa sem. Teraz keď som sa vracal, tak im povedali, že sa tí ľudia, že stretli rangera, že ho otvorili asi tento trail pred 3 hodinami. Čiže som sa nemýlil, bol som fakt prvý človek na tom traili, ale nebol zavretý. Čiže pecka. Čiže asi bude tento trail viac busy, lebo stojí za to. Tak, som rád, že som ho vymákol takto nevedome ako pionier prvý. A ak ešte niečo zaujímavé sa stane, inak už je 7 hodín, čiže až za hodinu najskôr sa dostanem k rezervácii na zajtra. Začínam byť z toho trošku nervózny. Ježiš, aký krásny záver dňa. Dobre.
Takže stretol som rangerku na ceste a po ceste dole, tak som sa aj spýtal, že či náhodou sa mi dá dosť... Táto kamera na palubovku ma strašne frustruje. Takže stretol som rangerku a pýtam sa jej, že či, lebo ma tak napadlo, že či náhodou sa sem nedá dostať pred tou rezerváciou. A ona, že, ale teraz som sa spýtal, že či je fakt park otvorený od 6. do 7. Tá 7 hodina po obede mi nejak nešla do hlavy, že to je príliš skoro. A povedala mi, že nie, že park je otvorený 24 hodín denne, že iba rezerváciu potrebuješ od 6. do 7. Čo ma úplne zmietlo, lebo jasné, že som si nezisťoval, či je park otvorený iné hodiny, keď bolo potrebné mať. Tak je to napísané, že rezervuj si vehicle na čas, na prístup od 6. do 7. Tak som si vral, že ok, tak toto asi, ja neviem, že na noc nechávajú divokým zvieratám tunak túlať sa po svete. Ale nie, žiadnu rezerváciu ja nepotrebujem, ja potrebujem iba stať o 5. aby som sem prišiel predtým, ako začnú platiť rezervácie. Je to kvôli tomu asi, že tu potom je veľký nával ľudí. Čiže čo z toho vyplýva? Môžem sa dostať do brám parku ešte pred východom slnka a keď začne vychádzať slnko, tak vtedy začnem jazdiť týmito cestičkami a budem si fotiť po piči, pôjdem na hike skoro ráno, čiže paráda. Inak mám pocit, že tento diel som strašne veľa kecal a že vlog bude zase extrémne dlhý a o ničom. Tak nevyzerá tak 8 hodín po obede, že? Voda má neskutočných 20 stupňov. To je asi najteplejšia voda, v akej som sa tu v Kanade. Či ja vlastne nie som v Kanade. Tak to je jedno. Zdravie. Proste paráda, když je paráda, že jo? Konečne som došiel skôr a mám čas na nič. To je krásne mať čas na nič.